Prenajímate byt po prvýkrát? Čo by nemalo chýbať v zmluve? Okrem podstatných náležitostí odporúčame, aby zmluva o nájme v prípade potreby obsahovala tieto veci. Mala by byť uzatvorená podľa zákona o krátkodobom nájme bytu. To znamená maximálne na 2 roky, pričom môže byť najviac 2-krát predĺžená. Drobné opravy v byte súvisiace s bežnou údržbou a užívaním bytu si platí nájomca. Nezabudnite však v zmluve určiť, do akej konkrétnej výšky nákladov to platí, aby ste predišli vzájomným nedorozumeniam. Podľa veľkosti bytu a domácnosti môže ísť o sumu 50 až 80 eur. Ak budú v nájme bývať aj domáce zvieratá, odporúčame, aby sa nájomca v zmluve zaviazal, že po ukončení nájmu na svoje náklady zabezpečí profesionálne čistenie bytu. Takisto sa môže nájomca v zmluve zaviazať, že nebude v priestoroch bytu fajčiť. Ak ide o prenájom zahraničným nájomcom, odporúčame v závere uviesť vyhlásenie v rodnom jazyku nájomcu v znení. Vyhlasujem, že som veľmi dobre porozumel obsahu tejto zmluvy, vyhotovenej v slovenskom jazyku, na znak čoho ju podpisujem. Uložte si tento tip a pošlite ho aj svojim známym, ktorí sa chystajú prenajímať nehnuteľnosť.